Ahoj, tu je Jan Zborovian z Audiovizards. Zdravím ťa pri novom videu, kde budeme analyzovať novú slovenskú hymnu. Poďme na to. Ako prvé chcem upozorniť, toto video nebude pejoratívne, nebude hejt, nebude politické. Budeme sa baviť čisto len o zvuku, budeme riešiť audio tak, ako ho poznáme, tak, ako to máme radi, konštruktívnym spôsobom. Takže poďme na to. Rozhodol som sa použiť hymnu priamo od zdroja, teda od autora skladby Oskara Rozu, priamo z jeho YouTube kanálu. Takže túto nahrávku som si nahral cez svoju zvukovku a preniesol som ju sem do dávka, kde to budeme môcť lepšie zanalyzovať. Takže už je čas, poďme rovno na to. OK, takže máme tu niekoľko dojmov. Začal by som vecami, ktoré sa mi páčia a to je taký ten veľkolepý dojem toho orchestra. Hej, pôsobí to naozaj filmovo, je tam počuť kopec práce, je tam počuť veľa nástrojov, ktoré sú dobre usporiadané v priestore. Všeobecne táto nahrávka pôsobí na mňa oveľa takým tým priestranejším dojmom ako pôvodná verzia našej hymny, takže v tomto je to väčšie. OK, to boli tie pozitívne stránky. Teraz tie negatívne. Je taká tá nekonkrétnosť, ktorá vyplýva z takej monumentálnosti tejto skladby. Je to vlastne úplne normálna vec, ktorému čelí každý jeden skladateľ bez ohľadu na žáner, a to je, čím viacej mám nástrojov, čím viac duplikujem nejaký nástroj, tak tým viacej mi klesá taká tá presnosť, taká tá čitateľnosť toho nástroja. Hej, pretože tam dochádza k fázovým interakciám medzi tými jednotlivými stopami a to sa podpisuje na čitateľnosti alebo respektíve nečitateľnosti. V tomto prípade som si všimol, že je to tak položené do priestoru a všeobecne tie hlasy znejú, že sú tak dosť ďaleko. Niekde úplne na konci, vpredu. A to je za mňa v tomto prípade problém, pretože hymna svojím spôsobom, hej, človek si povie, nie je to pop song, tak ten vokál nemusí byť úplne predo mnou, ale keď sa nad tým zamyslím, tak hymna v podstate je pop song, pretože je to určené pre masu ľudí a je to určené na spievanie. Hej. Ako je tam taký argument, že by ten text sme už mali poznať, ale keď si predstavím, že tým budem učiť ďalšie generácie, tak by mali tomu textu rozumieť. Takže za mňa, ja osobne by som tie vokály určite mixol bližšie k sebe a určite by som ich dal viacej dopredu. Hej. Možno aj za cenu toho, že by bolo menej hlasov v tom zbore, hej, možno za cenu tej menšej monumentálnosti. Možno by som experimentoval s aj nejakými solo spevákmi, neviem. Každopádne v tomto prípade by som určite dal tomu vokálu prednosť a viacej ho natlačil dopredu.
Takže to je tá vec číslo 1. Otázkou, či to ide, ja si myslím, že určite. V dnešnej dobe vieme robiť brutálne veci so zvukom, takže možné to technicky je. A dokazuje to aj tento prvok, ktorý voláme fujara, tuto úplne na konci. Poďme si pozrieť, ako znie vokály tu a ako bude znieť fujara na konci. Napríklad skúsme tieto mužské hlasy. OK, čiže tie hlasy znejú veľmi ďaleko odo mňa a fujara je rovno predo mnou. Hej. Takže toto absolútne dokazuje, že je to vec také tie hierarchie v mixu a je to ovplyvniteľné. Dokonca aj v prípade tejto estetiky, ktorú tu máme, tak vnímam priestor na určité zlepšenia, napríklad táto sekcia, kde sú mužské hlasy. Tak tu mám pocit, že sa strácajú, že sú naozaj objektívne potichu. Hej, tuto by to vyriešila jednoduchá vec ako automatizácia decibela pol, 2 decibely a vybavená vec. Hej. Takže mám pocit, že toto ešte posilňuje ten dojem toho, že tie hlasy nie sú zrozumiteľné. A potom tu máme ešte tretiu vec a to je master. Ja osobne si myslím, že tento master je na tento žáner veľmi ostrý a dokonca mám podozrenie, že ako keby ten master mal kompenzovať isté rozhodnutia v mixe. Poďme si pustiť napríklad pasáž, kde počuť crashky. Hej, toto je moment, kedy je to na mňa veľmi ostré a vyslovene ma to udiera. Hej, ako to je fakt až príliš na tento žáner. Hej, keď si pustím akýkoľvek soundtrack alebo klasiku, tak všeobecne ten top end, tieto výšky sú minimálne takto nižšie, takto stiahnuté. Takže tu mám podozrenie, že ako keby to chceli pri masteringu kompenzovať. Sledoval som, kto robil master a zistil som, že to vlastne bol autor skladby plus mixer, takže osobne si myslím, že keby tento master bol zverený do dobrých rúk, tak by tento problém nebol. Hej. Pretože master ako taký nie je len master chain, ale mastering je vlastne aj úloha v tíme. Hej. Je to taká posledná línia obrany, ktorá dohliada na to, či všetko dopadlo dobre. A keď je nejaký problém, ten posledný človek, teda mastering engineer, zavolá mixerovi, povie mu, kde vidí problém a ide sa naspäť do mixu. Čo by som v tomto prípade ja urobil, pretože tieto vokály osobne si myslím, že potrebujú dopredu. A mám pocit, že tento master sa to snaží kompenzovať tým nadmerným boostovaním výšok. Čím je niečo ďalej, tým menej výšok to má. Keď boostujem výšky, tak boostujem aj prítomnosť toho hlasu. Hej, takže mám pocit, že ten master sa snažil vytiahnuť ten hlas, aby to bolo zrozumiteľnejšie, ale vo výsledku tomu pomohol len polovične a zároveň uškodil aj tým crashkám a tomu udieraniu a všeobecne takej tej nepríjemnej ostrosti. Takže pokiaľ môžete, ľudia, prosím, nešetrite na masteringu, stojí to minimum a dokáže to pomôcť a zachrániť nahrávky veľmi výrazne, zvlášť pri takejto veľkej produkcii. OK. Odznelo veľa informácií, tak si to poďme zhrnúť. Za mňa osobne je počuť, že mix bol postavený niekým, kto tomu rozumie, kto sa v klasickej hudbe pohybuje bežne, aj v soundtrackoch. Ale vo výsledku sú dve veci, ktoré za mňa osobne bránia tomu, aby to znelo najlepšie ako môže. A to prvou vecou je rozhodnutie posadiť tie vokály, tie zbory, tie spevy dozadu. Pretože v istých momentoch je fakt počuť, že tie spevy predbiehajú sláky, rôzne nástroje a hlavne na výškach. Takže toto je za mňa rozhodnutie, ktoré nebolo v tomto prípade šťastné. A s týmto rozhodnutím súvisí aj mastering, ktorý sa snažil toto rozhodnutie
vykompenzovať alebo nejako zvrátiť tým, že vyťahol výšky za mňa až príliš veľa. Všeobecne na tento žáner je to príliš veľa výšok, keď si to pustíme oproti nejakému soundtracku. Takže tieto dve veci, ktoré vlastne idú proti sebe, vo výsledku za mňa kazia dojem, ktorý by bol inak veľmi pekný za mňa zo stránky mixu. A čo si z toho odniesť? Hej? Za mňa dve veci. Prvá vec je menej niekedy viacej. Hej. Není to vždy o tom mať čo najviacej layerov, ale niekedy je fakt sila v tom, že mám tam toho menej a o to viac priestoru to dostane, o to menej fázových interakcií a o to silnejší je ten výsledok. A tá druhá vec je fakt využívať tých mastering inžinierov, pretože má to váhu. Hej. Fakt, že by stačil jeden človek navyše, jedno ucho, respektíve dve, jeden pár uší navyše a jeden telefonát a mohlo to všetko vyzerať inak. Takže toľko analýza mixu z mojej strany. Pevne verím, že budeme v kontakte. Pozri si dole pod videom free e-book a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.